řízich čeká na ten čas, keď príde na nebo mesiac. Pokope s vlkem náručí vlastná mat, čo už zaučí a voci vyjú svoje solo. Nie je ich veľa, nie je ich mnoho, pokope však zas nie je menej ako na doraz. Preskočí skrnámenia, v hlave sa zableske. Zrazu je koniec zrania, všetka sláva pominie. Po jasoch na búrkach zostanú vence, po cestách, po nás ostatných prach, už ješka bolavá strach. Ahoj, vítam vás v ďalšom pokračovaní hudobného portálu pre TV Sen. Dnes sme sa tu zišli so skupinou Babel, ktorá hraje indie rock. Tak prečo Babel a prečo indie rock? Kto to z vás odpovie? Môžeš ty. Je to tvoja kapela. Na indie rocku sme sa zhodli, asi zjažujem, keď sme zakladali kapelu. Sme vymysleli, čo budeme hrať. Dobre, takže to je štýl, ktorý hráte. Áno, indie rock. Tak prosím ťa, nejak popíš divákom, ktorí nevedia. No, tak to je náročné. Takže ja indie rock. Indie rock. A to by mohlo Mara odpovedať pekne na túto otázku, on sa vyzná v takýchto sférach. No, ten indie rock je taký akože britský v podstate štýl, by som povedal, ale to aj z USA trošku, ale v Británii to tak je také rozvinutejšie, rozvité viac. A čo to je za štýl? Ťažko povedať, to je jak definovať, neviem, rock and roll alebo takto. Je to ťažko opísať podľa štýlu, treba si to počúvnúť. A neviem, počúvnúť si nejakú kapelu. Potom človek zistí, že čo je indie rock. Inšpirovala vás nejaká kapela? Ja dúfam, že veľa. Tak ktorá konkrétne? Určite áno, mňa konkrétne dosť Libertines, Strokes, Arctic Monkeys, aj Nirvana. A Ramones, Clash. Beatles. Beatles samozrejme. OK, ale potom prečo Babel? Prečo nemáte nejaký anglický názov? Pretože píšeme texty v slovenčine. Uh-huh. Máme slovenské texty a tak dá sa to povedať aj po anglicky, že Babel. No dobré, ale prečo Babel? Prečo Babel? Lebo my moc dobre nehrajeme a to je chaos, taký zmetok. A to tak vystihuje to, čo hrajeme možno. To je taký ten neumietál. A teraz to myslíš v rámci vašho technickej zdatnosti alebo v rámci nejakého vlastne štýlu, ktorý hráte? Ten zmetok. Skôr ten zmetok ide z nás, akože že by sme boli nejakí zmetkári alebo takto. Ale to si ne. To sa sme, zmetci sme. Čiže ste nevyrovnaní, áno? Dá sa povedať, že ste... No to najpráve, že to vôbec... Skorej to rovnako cítime, že chceme robiť niečo, napríklad, jak sa povie, špinavé. Špinavé. Niečo iné, robiť špinavú hudbu a špinavé texty do toho a hrať to pre ľudí, nás to baví, my to tak cítime. Klasika, hrať to pre ľudí. Yeah.
Když jsi věděla, koliko květou jsou už kvůli těbe vytrhou. Když jsi nezlikala, že nevím, čo jest, už by si nemala plné ústa Prahy slov. Jsi lampa prenočného motýla, kde se spálit a hodit na zem. Jsi medovina s trhou na Vianoce, jsi sladká chuť, nabíš hlavu zamotat. Jsi kludné obesa, ne, ne, pojď přitul se, kdo vě, netuší záměr, ať běhej, aj tak chodme. Ona je krásná, hlava má stále kričí, mám ťa. Čas je sa hladká, celá je sladká, ráda si fičí. Na každom gíči, sem tam si dupne, a potom zrukne, čo som to chcela, na flácku zrela. Jako med, na podne vyšeglíš, rýchlo plyneš. Hladce se tě preje, nevím, či máš, či dráš, či šťast. Zábavě se zkoušeš, odkud jako zajdeš. Lampa prenočného motýla, kdeže spálit, hodit na zem. Jsi medovina s trhou na Vianoce, jsi sladká, chutná, už hlavu zamotat. Ještě zmizne kluvně obesa, ne, ne, pojď prituj se, kdo vě, netuší záměr, ať běhej, aj tak chlame. Ona je krása, a je hlava masa, ona kričí, mám ťa. Často se hladká, těla je sladká, ráda si fičí. Na každom kýči, sem tam si drukne, a potom zrukne, čo som to chcela, na plácku zrela. Kto je líder kapely? Toto je Jožko. Jožko, kto píše teda tie texty, kto píše hudbu? Kto robí aranžmány? Ja. Nie. Si taký narcis, ano, dá sa povedať. Nie som, no tak ako nechalení nosa tiež, keď chcú, tak tam je príležitosť. Už som sa teda do toho pustila ja so Šimonom. Áno. A hrajeme si tiež nejaké, snažíme sa vytvoriť aj hudbu, aj texty, teda on teda iba bubnuje samozrejme. Čo budeme dnes počuť? Rozenu sme to zahrali, teda Jožkovi sme to zahrali včera a povedal, že to je taká pankáčovina, ale tak... No to je proste väčšinou tak, že niekto príde s konkrétnym nápadom, ktorý má nejaký vlastne ten cieľ a nejakú tú myšlienku a ostatní sa tomu nápadu nejak snažia prispôsobiť a údobne vlastne. Jaký diplomat. Keď sme pri tých cieľoch, aké máte ciele, kam to chcete dotiahnuť s vašou hudbou, vašimi textami, s vašim imidžom? Ja konkrétne by som to chcel dotiahnuť na nejaký väčší festival. Myslím, že aj Jožko je no, hej, to na názoru. Slovensku? To stačí na tú, asi, na tú, no. To ani inak v podstate ani na Slovensku netreba, ale táto pohodu by sme veľmi radi niekedy akože... To je na Slovensku. No to áno, ale... A samozrejme Glastonbury, však to je... Tam už sa vidíme vlastne. To už... No presne tak. To je podstatné. A už ste nad tým rozmýšľali, že by ste začali v angličtine? Zatiaľ ani nie. Ja píšem aj anglické texty, ale tie ešte nejsú akože... s nikým vyprodukované von zatiaľ. A myslím, že s Babelom angličtina asi nie. Ostaneme pri tej našej reči slovenskej, krásnej, ľubozvučnej.
na starou náměstí na očné uličke, na lístok napíšeš dobré tu je. Městě bez lodí nikdo tě nebudí, slaže si usrkneš trocha hry. V jesenom čase, v temnom náručí, měny se už grněš, srdce bije. S ružovým gíčom, na desnách žilačka, v kapsi se vynorí, z papíra gulička. Bez ludí nikdo tě nebudí, tvaře si usrkneš trocha hry. CDčko. Máme nějaké demáče? Máme CDčko. A kdy jste, kdy jste to nahrali? Kde? Máme dvě vlastně. Dvě? No fajn, tak kde a kdy a s kým a prečo a za čo? Nahrávali jsme to v Bzenci, v Studio Shark. No. Máme tam vlastně prvé demo a potom máme EPčko. Uh-huh. A jaké byly další otázky? Kdy, prečo, za čo, na čo, ako? Kdy netuším, chlapci. Roka dva dozadu. 2011 byl demo album. A 2012 jsme vlastně vydali naše prvé EPčko so 4 pesničkami. A to byl ten rok 2012. Prečo? A to už tam hralo Semar. Právě proto, že jsem došel k ním, jsme se rozhodli, teda oni se rozhodli, a on je super gitarista, jde s ním nahrát album. Já samozřejmě si robím srandu. A není vaším snom náhodou ísť někam ďalej s tou hudbou, že byste nahrávali v nějakých top studiách amerických, alebo tak? Samozřejmě, prečo nie? Ano? No. Keď budú peniaze. A budú peniaze? Keby som robil, keby som mal peniaze. Chcete sa živiť hudbou? Chcete sa živiť hudbou, alebo máte iný sen? Samozrejme, úplne taký akože sen, jak sa povie. A už ste aj dostali? Bolo by to fantastické, keby sa to podarí, ale neviem, no tuto asi. To je ako cieľ, ale vedeme to asi. A dostali ste už honorár aspoň za nejaký koncert? Honorár určite, ale tak nič veľké. Nič veľké. Je to ťažké asi s tými honorármi na Slovensku, že? Veľmi ťažké. Organizátori platiť nechcú. No, skorej sa väčšinou platí nejakým alkoholom a cestiákom. Za párky. No, za párky sa hrá. Nás robá na párky, keď hráme za párky. Dobre. Ale zobrali sme už akože aj normálne peniaze, že nie iba za cesták, ale nebolo to žiadna intergalaktická suma. A čo je pre vás najväčšia odmena po koncerte alebo na koncerte? Dobre, hlasy fanúšikov. Tak, tak. Takže vlastně není podstatný ani párky, ani pivo, ani peniaze. Podstatné, aby byli spokojení diváci, ano, posluchači. No, aby jsme si to my užili a aby oni byli spokojení. Čo sa hrá, nedožije sa soboty rána, tu na zemi, tu ťa má. Nie je hlúpa, nie je zlá, je len stratená vápna. Hodina do stredu pola, trochu šedá, stále ona. Si pilka každý, čo žalúdok dráždí, krásne voniaš, kruhu nás spájaš. Za to kuhéš, zvíneš a krádeš, krmíš ma klamstvom, poušu som v tom.
No tak, nehámbi sa, prídi bližšie, vypni prsia, povedz, čo by si chcela. Veď si celá snehoviela, pomaly sa ti čas skráti, nikdy sa však celá nestratíš, zostaneš tu s nami, s našimi spomenkami. Si pilka vražní, čo žaludok vraždí, nás nevoliaš, druhu nás spájaš, za to tu hrieš, cíneš a krádeš, krvíš ma klamstvom, poušiš soudom. Pilka vraždí, čo žaludok vraždí, krásne voniaš, kruhu nás spájaš, za to tu hrieš, cíneš a krádeš, krvíš ma klamstvom, použij som v tom radosť. Keďže sa neživíte hudbou, nie je to vaša profesia, tak čím sa živíte? Marko? Tá, ja si tak brigádujem za barom. Za barom? No. Ja mám rád tú pozornosť tých ľudí, tak ako tam... Si barová tanečnica, alebo... Barman. Aha, barman. Výčapník a tak všetko. Obsluha. Šimon? No a keďže už som teda mladší, a fakt, že najmladší, a od týchto chlapcov celkem dosť mladší, tak ja tento... Mladý, no tak dobre, ale proste iba skráťme to na to, že maturujem tento rok. Dúfam, že sa mi to nejakým spôsobom podarí. Rád by som nejakú výšku chcel kúknuť, len... Kúknuť. Kúknuť. Na jak, chvíľku. Jak to tam vyzerá, tak... Aby nemuseli do roboty. Ne? Mara? Ja pracujem. To sme radi. Pracujem. A myslím, že to môžem... Myslím, že to... Myslím, že to môžem povedať, akože normálne robím na pošte. Vozím sa v aute a rozvážam balíčky, robím ľuďom radosť. Hrám sa na Mikyho, na Mikuláša. Zurindu. Joško? Aj ty. Chvíľku som si myslela, že myslíš aj mňa, ale nie, tak... Takže si IT technik, áno? No. Hej. IT technik. A baví ťa tá práca? Viac ako hudba? Určite. To sú dve rozdielne asi veci. No veď práve. To je, ak baví ťa veci jesť alebo piť. OK. Aký zážitok je pre vás, alebo aký zážitok bol pre vás tak excelentný, alebo tak nezabudnutelný? Ešte po vás nikto nič nehádzal, áno? Také veci nie, ale pre mňa bol napríklad zážitok. Samozrejme zážitok bol, keď mi chlapci oznámili, že poď s nami hrať. Pre mňa bol zážitok teda najlepší koncertový, keď sme hrali v Brne. Bolo myslím v Sklenenke. Nebolo to v Sklenenke. A vtedy tam bolo celkom dosť ľudí, boli tam aj pekné baby. Niečo popili, zabavili sa. Fakt super zábava vtedy. Spotený dával dole gitaru, že yes, preto to sa to robí a... Kvôli spoteniu. Kvôli tomu pocitu, samozrejme. Chlapci, ďakujem vám, boli ste úžasní, je úžasná aj vaša hudba, len pokračujte ďalej. Ďakujem, len pokračujte ďalej, ako pokračujete a lúčim sa so skupinou Babel. Skúšim
tě pohladit, na čelo napísat. Dnes večer sladkoně, ještě už nesrtě, očami zaklipkám, růsí rozotrem. Nechaj ty vidíš, čo všetci predtým. Bez osudu kúta volá. Hodně se někdo, prečtu žrádlo, rozbitě mysli, vylejte poháre, prevrátím kapsu. Už platím na sprepitné, čas na budúce, rád je všetko, za to stálo, vedmý mama. Tajne se svie, odnášajú pohár, zvokom zlatým, a ty čakáš, fačíš komore,